Vítam vás v CD klube. Mojím dnešným hosťom bude skúsený diplomat a predseda Medzinárodného klubu Slovenskej republiky, pán Dušan Rozbora. Vítam vás v štúdiu. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Váš klub jubiluje, máte 30 rokov činnosti za sebou a veľmi rád by som v tejto relácii priblížil túto organizáciu a zároveň jej prínos za ostatné 3 dekády. Ale predtým, než sa ponoríme do témy, by som vás osobne rád predstavil. Koľko rokov, koľko dekád pôsobíte v diplomácii, respektíve ste odslúžili vo federálnej a potom v slovenskej, predtým, ako ste sa stali predsedom tejto organizácie? Ďakujem. Presne 40 rokov som odslúžil vo federálnej a slovenskej diplomácii. Na ministerstvo zahraničných vecí ma prijali ako mladého záujemcu po absolvovaní postgraduálneho kurzu medzinárodných vzťahov na Vysokej škole ekonomickej. Som začal v 1968 spolu s ďalšími priateľmi, medzi nimi bol aj William Roth, ktorý nedávno zomrel, odtedy sme boli priatelia. Ja som sa dostal na ministerstvo zahraničných vecí, respektíve mi navrhli, tak som požiadal. Začal som na severskom oddelení a vycestoval som do Fínska ako zástupca veľvyslanca, kde som bol 7 rokov. A to hlavne v čase konferencie o bezpečnosti a spolupráci v Európe, čo mi dalo veľmi veľa ako mladému diplomatovi. No, po návrate okamžite ma poslali do Moskvy na diplomatickú akadémiu a po návrate z Moskvy som šiel ako veľvyslanec do Mongolska. Mm-hmm. Napriek tomu, že som mal severskú orientáciu. Po návrate z Mongolska som bol riaditeľom odboru pre východnú, juhovýchodnú Áziu. Bolo to veľmi, veľmi zložité po revolúcii, pretože návšteva Dalaj Lámu, začínajúce styky s Tajvanom, nadviazanie diplomatických stykov s Južnou Koreou, toto všetko som mal na starosti, protesty z čínskej strany a tak ďalej. No ale potom som prijal ponuku na ministerstvo zahraničných vecí do Bratislavy ešte pred rozdelením. A tak som prežil ako riaditeľ protokolu, diplomatického protokolu, ten prechod noty o uznanie, žiadosti o uznanie, nadviazanie diplomatických stykov a tak ďalej. Potom som bol sekčným šéfom a keď minister Kukan nastúpil ako prvýkrát minister, tak som bol jeho štátnym tajomníkom. Mm-hmm. Potom nasledoval Cyprus. Po Cypre som bol riaditeľom protokolu kancelárii prezidenta, u dvoch prezidentov. A takoutou poslednou mojim pôsobiskom bolo Oslo, kde som bol mimoriadne splnomocnený veľvyslanec pre Norsko s preakreditáciou na Islande. Bohatá životná dráha, teda od severnej, južnej Európy, Ázia. Čiže kvalifikácia vhodná na Medzinárodný klub Slovenskej republiky, ktorý vznikol v januári 1993. V tom čase samozrejme ste boli v plnom švungu ešte v diplomatických službách Slovenskej republiky. Kto prišiel s touto ideou a aký cieľ tento klub na začiatku si ustanovil? S touto ideou prišiel diplomat z federálu, s ktorým som sa veľmi dobre poznal na federáli, pán inžinier Rudolf Hromádka, ktorý vlastne po dohode s ministrom Dinsbierom založil takýto medzinárodný klub s československou pôsobnosťou. Kdežto po rozdelení sa vrátil na Slovensko a v svojej iniciatíve pokračoval na Slovensku založením medzinárodného klubu. Tým, že býval a dostal aj pre klub priestory slovenských liečebných kúpeľov v Piešťanoch, tak dlhé roky, vlastne pokiaľ bol predsedom, tak sídlo a veľmi známe sídlo pre mnohých, ktorí s klubom spolupracovali, boli Piešťany. A vy ste od začiatku boli členom klubu, alebo vstúpili ste doň až neskôr?
Od samého začiatku sa pán Hromádka na mňa obracal ako na riaditeľa diplomatického protokolu a neskôr ako som bol šéfa sekcie. A pomáhal som mu pri zakladaní, pri právnych záležitostiach, právnych úkonoch a tak ďalej. Takže ja som bol taký nepísaný člen, neplatiaci člen samozrejme, ako čestný člen. A v podstate potom vždy, keď som bol doma, keď som nebol v zahraničí, tak som bol členom rady klubu. Uh-huh. Až potom, keď som končil v Norsku, prišiel za mnou pán Hromádka a s týmto návrhom, aby som to pro ňom prevzal. Či to bolo v ktorom roku? To bolo v roku 2011. Čiže od roku 2011 ste predsedom tejto mimovládnej organizácie. A to členstvo, keď hovoríte, že členstvo, členské poplatky, približme si, ako fungujete ako organizácia, to znamená, aké členstvo, koľko asi ľudí a aký typ aktivít vykonáva klub? Keď zoberiem členstvo, členstvo je samozrejme dobrovoľné. My získavame členov, niektorí členovia odchádzajú, samozrejme v závislosti na situácii, na ich ekonomickej situácii. Čiže nejde len o diplomatov, ale všeobecne ľudí, ktorí sa o medzinárodné otázky zaujímajú. Presne, presne tak. Vlastne prvopočiatočne ten zámer bol, aby to bolo pre osoby právnické, pre rôzne firmy, kancelárie, advokátske kancelárie, mesta dokonca a tak ďalej, rôzne spoločnosti. Členstvo bolo kolektívne a vždycky proste dvaja zástupcovia daného subjektu sa mohli zúčastniť danej akcie. No dnes, môžem povedať, dnes je členstvo, vtedy bolo v korunách, dnes je členstvo pre právnickú osobu 590 eur. Začali sa nám prejavovať záujemcovia individuálni. A to aj tým, že napríklad, keď niekto končil na vrcholovej pozícii v nejakej firme, ktorá bola členom našim členom, tak sa chcel stať členom individuálnym. Takže máme teraz, už sa nám rozmnožuje členstvo, počet členov individuálnych a tam sme to dali na polovicu, na tých 300 eur členské. Čiže kolektívnych a individuálnych spolu je približne koľko? No, 50-ke sa teraz asi 50-ka. Asi tak 50-ke. Takže, a samozrejme sú tam aj diplomati, bývalí diplomati z občianskeho združenia Seniory slovenskej diplomacie sa nám hlásia, takže tam je aj takéto toto prepojenie na toto občianske združenie. No a teraz k tým aktivitám, lebo na Slovensku existuje viacero organizácií, spoločnosť pre zahraničnú politiku, Euroatlantické centrum, Globsec a viaceré organizácie, neštátne, mimovládne, neziskové, či už občianske združenia, možno niektoré nadácie, neziskové organizácie. Čím sa vyznačuje váš klub? Aké typy aktivít robí a v čom sa líši, prípadne s kým spolupracujete? Myslím si, že sme takým jediným klubom, ktorý je zameraný na zahranično-politické aktivity a ja myslím o klube. Pretože my zachovávame ten klubový charakter a v podstate, aj keď zpočiatku to boli, keď za pána Hromádku to boli viac témy hospodárskeho charakteru, vychádzalo sa aj podnikateľom v ústretí a tak ďalej. Teraz sme to už nejak tak preorientovali na zahranično-politické, pretože aj tá situácia vo svete je zaujímavá pre našich členov. A my sa vymedzujeme viac menej na stretnutia, pracovné stretnutia, ktoré máme tak raz za mesiac, raz za dva mesiace, kde sú pozvaní všetci členovia klubu a niektorí hostia. Pred covidom ešte
sme mali systém, že rada klubu sa zišla, navrhla takých 30 tém, ktoré sme rozoslali členom na hlasovanie. A ktorých 8 až 12 tém získalo najviac hlasov, tie sme zaraďovali do programu a získavali na to vystupujúcich. COVID nám trošku narušil a predtým dokonca aj hospodárska finančná kríza nám toto narušili. Takže teraz ideme cestou, aspoň zatiaľ ideme cestou hľadania vystupujúcich a tomu vlastne prispôsobíme tému. Dosť sa orientujeme na Ministerstvo zahraničných vecí. Kolegovia sú veľmi ústretoví a my sme mali minulého roku hneď po covide, to bol minister Ivan Korčok, ktorý vystupoval. Potom sme mali Marcela Peška, veľvyslanca Peška, ktorý nám prednášal, pretože on je zvláštnym vyslancom Ministerstva zahraničných vecí pre hybridné hrozby. Takže mali hybridné hrozby. Potom veľvyslanec Siváček, tiež zvláštny vyslanec pre energetickú bezpečnosť a podobne. No, oslovujeme aj bývalých, napríklad bývalý minister Jan Kubiš. Jasne. Bolo to veľmi úspešné, skutočne. Po voľbách v Maďarsku nám prišiel veľvyslanec, bývalý minister Hamžík, porozprávať, ako sa tam kreuje vláda a nová prezidentka a podobne. Takže teraz sa asi takto orientujeme. A už mám tak v merku aj ďalších predstaviteľov. To znamená, že klasický klub, členstvo sa zíde, prednášky, navzájom diskusia, obohacovanie. Pokiaľ si ale pamätám na pána Hromádku, to bol taký veselý človek a on mal rád aj spoločenské akcie. Nepamätám si inú organizáciu podobného typu, ktorá by organizovala plesy, športové podujatia a podobne. Stále ešte toto platí, alebo to bola éra inžiniera Hromádku a éra Dušana Rozboru je už taká serióznejšia, klubovo odborná? Venujeme tomu pozornosť. Vo februári teraz sme mali už 28. ples. Čiže stále plesáte? Stále plesáme, áno. Prerušil nás COVID na 2 roky, už by sme mali 30. ale máme 20. Teraz 28. A chystáme sa znovu, 20 ročníkov sme mali golfový turnaj. A chystáme sa toho roku zase golfový turnaj obnoviť. Teda. A v tomto, či už ide o ples, alebo ide o... To sú jedine také spoločenské aktivity. To ostatné je seriózne, tak nejak, samozrejme. No a v tomto, pokiaľ ide o golfové turnaje, tak úzko spolupracujeme a organizujeme to spoločne so Slovensko-Rakúskou obchodnou komorou. Tento ples bol už štvrtý spoločný ples a mali sme aj golfové turnaje v minulosti. A pokiaľ ide o golfový turnaj, tak to organizujeme aj s ostatnými záujemcami, respektíve spoluorganizátormi, ako je Bratislavská obchodná komora napríklad. A v obidvoch prípadoch, či ide o plesy alebo o golfový turnaj, spolupracujeme s honorárnym konzulátom Slovenskej republiky v Eisenštáte pre Burgenland, kde generálny honorárny konzul je jeden z našich najlepších na svete. Ja som zažil veľa honorárnych konzulov a ten nám veľmi pomáha. Je to profesor Tombor Tintera, ktorý je okrem iného aj najvyšším šéfom, konzulom Európskeho rytierskeho rádu vína. On je pestovateľ vína a víno dostávame od neho. Skvelé. Teraz by som sa chcel tej časti odbornej prednášky, aktivity tohoto druhu. Ako ste spomínali, pozývate si za prednášateľov ľudí, ktorí sa dotýkajú aktuálnych tém.
V súčasnosti tá vojna na Ukrajine, ruská agresia, ktorá rozpohybovala celý systém medzinárodných vzťahov, ako ju reflektujete vo vašej činnosti, prípadne či pomedzi vami, či nerozdeľuje táto téma členstvo? Pretože na Slovensku cítime tak vysokú polarizáciu vo vzťahu k agresii ruskej na Ukrajine, či toto nezasiahlo aj váš klub? Tomu sa snažíme vyhýbať. Pochopiteľne, že vo vystúpeniach, ktoré boli v ostatnom čase po vypuknutí po tej ruskej agresii na Ukrajine, všetky témy sa týkali aj toho. Všetky témy, či už to bol, samozrejme, mali sme britského veľvyslanca Nigela Bakera, samozrejme, ten tiež hovoril o tom, aj bývalý minister Kubiš, aj Peško, aj čo som spomínal. Všetci sa dotkli tohoto, lebo to je aktuálna téma. My sme klub, ktorý je nezávislý, politicky nezávislý, nenaviazaný na žiadny politický subjekt a nepripúšťame nejakú polemiku, polemizačnú diskusiu. Preto aj v našich pozvánkach je na záver uvedené otázky / odpovede. Nie diskusia. Aby sa ľudia nejak neprejavovali tým či oným spôsobom, aby nedošlo k nejakej konfrontácii. A samozrejme, že podľa stanov my neprijímame žiadne rezolúcie, žiadne výzvy voči nikomu. Ani voči vláde, ani voči nikomu. Skrátka, sme nekonfrontační. Tí ľudia sa poznajú. Tí ľudia sa poznajú dávno a oni, keď sa stretnú vždycky na tom obede po našom stretnutí, tak sa bavia o osobných veciach a tak. A málo kedy nejak konfrontačne vystupujú voči nejakej politickej situácii. Spomenuli ste, že ste jedno klubové stretnutie mali zamerané na boj s hybridnými hrozbami, šírením nepravd, hoaxov. Téma, ktorá zamestnáva Ministerstvo zahraničných vecí a európskych záležitostí, vrchovate. Takmer všetci diplomati, ktorí prídu aj do tejto relácie, sa dotýkajú toho, že sa nám zmenilo medzinárodné prostredie a diplomati sa musia vysporadúvať s domácou situáciou, kedy treba občanom vysvetľovať základné parametre toho, čo sa vo svete, turbulentnom svete deje. Máte ambíciu do nadchádzajúcich rokov vplývať aj na to, aby ste takú tú zahranično-politickú gramotnosť alebo zorientovávanie sa ľudí, pretože toto aj bývalý minister Korčok, aj súčasný minister Rastislav Káčer akcentujú, že toto je jedna z prioritných tém, ktorá vstúpila do života diplomatov, ktorá v časoch, keď vy ste boli štátnym tajomníkom, tak odbory tohoto typu ani vôbec neexistovala tá predstavčie. Keďže sa mení charakter tej oficiálnej diplomácie, do akej miery cítite nutnosť, že by aj váš klub bol nápomocný v tomto úsilí objasňovať veci pre širšiu verejnosť? Je to výzva do budúcna. Samozrejme, a myslím si, že sa aj tak nejak v rade klubu poradíme, ako ďalej. A tým, že k nám prichádzajú aj noví členovia, mladí členovia, tak táto otázka bude aktuálna, pochopiteľne. No, hovorím, my na rade klubu sa budeme týmto zaoberať. Žiaľ, mali sme veľmi, veľmi, veľmi schopného a vynikajúceho člena rady klubu Eduard Kukan. Ten odišiel pred rokom. Ale myslím si, že to, že máme trošku tú radu klubu tak nejak zloženú tak mozaikovite. Čiže ja som bývalý diplomat. Môj podpredseda, profesor Sipko, je vlastne riaditeľ Ekonomického ústavu Akadémie vied a člen Hospodárskej a sociálnej rady v Bruseli. Výkonným tajomníkom je môj syn Robert Rozbora, ktorý je z podnikateľského prostredia.
Je tam vysokoškolský pedagóg a vlastne publicista Jozef Vlčej, je tam Anička Tureničová, bývalá veľvyslankyňa niekoľkonásobná. Je tam Peter Paulen, bývalý veľvyslanec v Číne, teraz je predsedom Slovensko-čínskej obchodnej komory. A máme tam aj predstaviteľa z jednej stavebnej firmy. Takže je to, máme takúto mozaiku a každý niečo do toho prinesie. Keď som spomínal Petra Paulena, tak sa nám, a spomínal som aj Slovensko-Rakúsko obchodnú komoru, túto spoluprácu, máme ambíciu tiež s obchodnými komorami viac spolupracovať. Nadviazal som kontakty s pani Remenárovou, Slovensko-Britskej obchodnej komory. Zúčastní sa poprvýkrát teraz nášho stretnutia aj predseda Slovensko-Francúzskej obchodnej komory, pán Miroslav Kot, syn bývalej pani veľvyslankyňa ministerky, ktorá je našim členom. Takže pestrá skladba. Pred tým, ako vám položím záverečnú otázku, zároveň ste aj pedagógom na Diplomatickej akadémii. Čo tam prednášate a ako vnímate túto vašu aktivitu, ktorá sa týka prípravy a výchovy budúcich slovenských diplomatov? Áno, takže takto. Jednak som zamestnancom právnickej fakulty. Čiže tam ste normálne zamestnancom. Tam som normálnym zamestnancom. Čiže tam pracoval Eduard Kukan a teraz vy štafetu nesiete. Mňa poveril dekan týmto, lebo ktorý je prijal na katedru medzinárodného práva a medzinárodných vzťahov, kde vyučujem v zimnom semestri diplomatický protokol a teraz históriu medzinárodných vzťahov. Ale už dlhšie, už niekoľko rokov spolupracujem úzko s Diplomatickou akadémiou Karola Rybárika, ktorá vychovala veľa našich diplomatov, ministrov, všetkých samozrejme. Takže tam samozrejme situácia je trošku iná. Potrebujeme ten záujem trošku zvýšiť a keďže pán dekan ma menoval tiež za čestného predsedu Diplomatickej akadémie, tak vlastne akademická rada čerpa z mojich rád a skúseností. Potrebujeme to zintenzívniť a inak už dlhšie vyučujem konzulárne právo a ekonomickú diplomáciu, pretože veľvyslanec musí ovládať všetko. Aj keď nie je špecialista, povedzme, na niečo, ale musí ovládať všetko a tým pádom musí vlastne obsahovo zvládnuť aj tieto predmety. Pán veľvyslanec, viem, že budúci týždeň budete mať podujatie slávnostné na ministerstve zahraničných vecí, pretože som dostal aj ja pozvánku a teším sa na to. Ďakujem. Bude to vaše jubilejné. Čo tam chcete prebrať a čo od toho stretnutia očakávate? Nie je to úplne tak, že je to orientované na 30. výročie. 30. výročie je celý rok. Ano. A my na každom našom stretnutí si ho budeme pripomínať. 30. Už sme si ho pripomenuli na plese v Piešťanoch, samozrejme. A teraz je toto stretnutie prvé, lebo boli vianočné sviatky, tak sme to presunuli až na teraz. A okrem toho, keď som oslovil pána ministra Káčera, tak mi dal termín toho 18. Čo vyhovuje v kongresovej sále na ministerstve zahraničných vecí. Čiže gro toho vystúpenia bude jeho vystúpenie. Samozrejme, že si spomenieme 30. výročie a ten ako priebeh. Inak samozrejme, že nechceli sme sa opakovať pri 25. výročí roku 2018 sme vydali takúto knihu Otázky medzinárodnej politiky, kde nám svojimi článkami, kapitolami prispeli vtedajší minister Lajčák, ale aj ďalší profesor Sýpko, profesor Tóth a ďalší. A druhá časť je potom samozrejme
shrnutie všetkých aktivít, všetkých stretnutí, vymenovanie všetkých stretnutí, vymenovanie všetkých vystupujúcich, ktorí za tých 25 rokov vystúpili. Takže teraz sme nešli touto cestou, ale budeme si to pripomínať samozrejme pri tých rôznych príležitostiach, pri našich stretnutiach. Takže ďakujem vám veľmi pekne, jednak že ste prijali pozvanie do tejto relácie a zároveň do ďalšej 30-ky vám aj všetkým členom Medzinárodného klubu Plajem všetko najlepšie. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie, veľmi som sa vám to potešilo a teším sa na spoluprácu. Ďakujem pekne. Ďakujem.